Zase nie? Pekne to umietli. A tie okná? Nie sú osadené okná. Čo má znamenať? Indy, ty tu čo robíš? Indy! Ty tu čo robíš? Ja tu miešam grossput za fajnput. Brigáduješ s ockom? Jasné, som na brigáde. Aha. Otec je kde? Však robí. Tibor? Tibor! Však tu je ešte stavenisko. Presne tohto som sa obával. Ani tie dosky na podlahe nevymenili. Ani to nenamorili, ako sme boli dohodnutí. Oci zdvíhaj. Hluchý jak poleno. A kde je Tibor? Indy? Kde je otec? To kam beží? Netuším. Ale niečím to tu začína pekne smrdieť.